Takže teraz ideme plniť jeden nádherný sen 3 malým detičkám, ktorí neveria, že za jednu noc alebo za jeden deň dokáže vyrásť stromček s mandarinkami, aby si mohli prísť obrať. Takže ideme to robiť práve teraz. Toto je tatino tých detí, môj veľmi dobrý kamarát. A prvá mandarinka je už na strome. No tak sme to úspešne zvládli a môžeme zavolať deti. No ja určite jednodňový strom raz. Pozbierajte si. Daj si do rukavice, jasné. No normálne si nazbíraj. No. Čaute, oberajte si mandarinky. Krásne sú, že? Ale nehač, ešte tam jedna. Odtiaľ to vidím. Tu pri tebe, Davidko, hore. Hore pri tebe. Pod listom schovaná, pod listom. Pod listami. Pozri sa na to. Takže zeler si vezme. Jač si vezme zeler. No máme to, tak ukážte, koľko ste nazbierali. Ideme počítať, že koľko ste obrali. To je super, taká radosť detí. Nie je to krásne? No pozri, aha. Prosím, ide s tebou, počkaj. No poď.